Viktor? Ja nemôžem za to, že som taký presvedčivý. Kovačík sa zbláznil sám od seba. Ja som ho ani nechcel strašiť. Čo sa tu splietate? Čo sa deje? V hoteli straší. Čože? Dvere, obrazy, rachot. Videl som to na vlastné oči. Ste v poriadku? Dokonca sa mi zjavil Kraken. Kraken? Ale veď ten je predsa na psychiatrii. Chcel mi zožrať srdce. Petar, môžete mi to vysvetliť? Ja som ho varoval. Však? Áno, mali ste pravdu. Bože, to je katastrofa. Až sa to prevalí. Už sa u nás nikto nikdy neubytuje. Nechcete si ísť domov ľahnuť? O tomto sa nesmie nikto dozvedieť. Viktor, zavolajte pánovi taxi. Adelka, prikážte celému personálu, že o tom nesmú hovoriť. Nechcete, pán. Embargo, jasné? Toto sa nikdy nestalo. Vážený, čo ste mu urobili? Ráno vám to celé porozprávam. Ale v podstate nič, čo by ste si neželali aj vy. Zbavili sme sa ho? Ešte nie celkom. Ostáva posledný krok. Teraz si všetci vyberte svoje mobilné telefóny. Nažhavíme Facebooky a Instagramy. Roztrúste, že v našom hoteli straší. A straší? Leda tak Kovačikovi vo veži.